Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto venčeky s frivolitkovými motívmi. Typické frivolitkové motívy sú slzičky, potom reťazky a teraz sme ešte pridali pikotky. Tieto malé. Takže pozývam vás na háčkovanie. Tieto venčeky som si dozdobila takýmito mašličkami, čiže ak sa vám to páči, tak môžete si ich dozdobiť aj vy. Na háčkovanie budeme potrebovať bielu bavlnenú priacu. Používam Monika, môžete použiť akúkoľvek bavlnenú priacu. Potrebné je iba jedno, aby v 100 gramoch mala približne 550 metrov. Potom použijem háčik, použila som háčik 1,5. Nedá sa to vidieť, musíte mi len veriť, že je to 1,5, lebo je to už starý háčik, ktorý má zošúchané tieto čísla. Ďalej potrebujeme nožnice a prípadne ešte tenší háčik na schovanie koncov nití. Vzor sa skladá zo 4 radov. Prvý rad tvoria takéto slzičky pospájané medzi sebou, oddelené reťazkou, ktorú potom budeme v druhom rade obháčkovávať. Tieto slzičky budeme robiť naraz a budeme ich aj k sebe potom pripájať. No, potom ešte nasleduje ďalší rád, v ktorom si urobíme osnovu pre ďalšie slzičky, to je tretí rád. A zase pri ďalšej slzičke a ďalšie reťazky a tento tretí rad sa obhačkuje potom štvrtým posledným radom. Urobíme si začiatočné očko. Tak, no a teraz 7 reťazkových očiek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Spojíme ich do prvého očka pevným očkom a urobíme si vlastne základ ku osnovu pre prvú slzičku. Čiže urobíme si jedno reťazkové očko a potom urobíme 6 krátkych stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6, 2 reťazkové očka, potom 3 krátke stĺpiky, 1, 2, 3, 3 reťazkové očka, zase 3 krátke stĺpiky, to je druhý, tretí, 2 reťazkové očka. Vidíme, že toto ešte tak dá poposúvať. Teraz ešte musíme zmestiť 6 krátkych stĺpikov. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika, čiže posledný a prvý spojíme pevným očkom. No a dostaneme takúto slzičku. Tieto dve dva reťazkové priestory s 2 reťazkovými očkami slúžia na spájanie slzičiek medzi sebou a tento reťazkový priestor z 3 očiek slúži ako pikotka. Teraz urobíme 14 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Teraz 7 reťazkových očiek zo spodu slúži ako reťazka a ďalších 7 zase bude slúžiť ako ďalšia osnova slzičky.
Čiže si odpočítam, znova sa lepšie počíta, 3, 6, 7, čiže potiaľ mám reťazku a tento 8, do tohto budem, teda do toho vložím háčik, urobím pevné očko. Tak a teraz mám osnovu pre ďalšiu slzičku. A budem háčkovať následovne do kruhu 6 krátkych stĺpikov, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz v tej prvej slzičke som robila dve reťazkové očka. Teraz robím len jedno reťazkové očko. Teraz tou lícnou stranou si priložím tú prvú slzičku ku tej už vznikajúcej druhej. Teraz háčik som odtiaľ dala preč. Áno, a teraz ho ale dám do podreťazkový priestor prvej slzičky, kde boli dve reťazkové očka. Čiže takto. A dávam to z vrchu. Potom zoberiem očko, ktoré som si nechala voľne a pretiahnem ho, prevlečiem ho, ale zo spodu vlastne, po ten reťazkový priestor z dvoch reťazkových očiek. Urobím jedno reťazkové očko a 3 krátke stĺpiky nasledujú. 2, 3. 3 reťazkové očka, 3 krátke stĺpiky. Stĺpiky, 2 reťazkové očka. Na tomto kruhu si to môžeme ešte poposúvať. A ešte potrebujeme tam zmestiť 6 krátkych stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6 a zase spojím s prvým krátkym stĺpikom pevným okom. Vidíme, že už máme dve slzičky spojené. Túto reťazku zatiaľ neobhačkovávame, robíme to v tom druhom rade. Najskôr budeme spájať tieto slzičky a znovu tým istým spôsobom. Čiže 14 reťazkových očiek, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Zo spodu si odpočítam 7 reťazkových očiek na reťazku, čiže 3, 6, 7 a vlastne do toho 8. budem robiť pevné očko. Tak a urobím si základ pre ďalšiu slzičku. Dám si jedno reťazkové oko a idem ďalej. Čiže ideme 6 krátkych stĺpikov, 2, 3, 4, 5, 6, jedno reťazkové očko. Teraz si to zase priložím tak, aby to bolo lícnou stranou na vrch. Do reťazkového priestoru vložím háčik, ale zhora. Tak, a zo spodu teraz zachytím si to voľné reťazkové oko. Zo spodu ho prevlečiem cez ten reťazkový priestor, robím jedno reťazkové oko a pokračujem ďalej. 3 krátke stĺpiky do kruhu, 3 reťazkové očka, 3 krátke stĺpiky, 2 reťazkové očka a 6 krátkych stĺpikov. Tak, aby to sa v podstate tá zostava opakuje stále dookola. Čiže mám 2, 3, 4, 5,
6 a pevné oko do prvého krátkeho stĺpika. Čiže spojím posledný a prvý krátky stĺpik pevným očkom. Takže pokračujte takto ďalej. Uhačkujte si takýchto 9 ešte rovnakým spôsobom a ukážeme si, ako si uhačkujeme posledný 10, ktorý potom spojíme aj s prvým, s 9 a s prvým, s 9 a s prvou slzičkou. Uvidíme sa pri 10. slzičke. Takže uhačkovala som 9 slzičiek, ešte dokončíme 10. Uhačkujete si ešte ďalej 14 reťazkových očiek. 7 reťazkových očiek je na reťazku, čiže zo spodu 3, 6, 7 a do toho 8. si urobíme osnovu pre slzičku, čiže spojíme posledné s 8 reťazkovým očkom pevným okom. Urobíme si jedno reťazkové oko. Vždy na začiatku, keď budem obhačkovať tú slzičku, treba urobiť reťazkové oko. V tom tej druhej slzičke som to zabudla. Teraz si urobíme do kruhu 6 krátkych stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6, jedno reťazkové oko. Teraz zase si to lícnou stranou k sebe priložíme. Do reťazkového priestoru vložíme háčik zo zvrchu, zo spodu vytiahneme voľné reťazkové oko. Urobíme ešte jedno reťazkové oko, 3 krátke stĺpiky. 2, 3, 3 reťazkové očka. 3 krátke stĺpiky, tretí a jedno reťazkové oko. Teraz sme spojili 10 s 9 slzičkou a teraz spojíme vlastne 10 s tou prvou na začiatku. Čiže do reťazkového priestoru, čiže vytvorí sa nám takýto kruh, do reťazkového priestoru vložíme háčik, zo spodu vytiahneme voľné reťazkové oko, urobíme ešte jedno reťazkové oko a dokončíme kruh 6 krátkými stĺpikmi. Alebo teda slzičku, tú 10 6 krátkými stĺpikmi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 do prvého krátkeho stĺpika, teda prvý a posledný krátky stĺpik spojím pevným okom a mám 10. slzičku. Tu nám chýba ešte reťazkový priestor, čiže robím 7 reťazkových očiek. 4, 5, 6, 7. Zase si to nechám voľné a vpichnem háčik do stredu, do pevného oka. Vytiahnem si to očko zo spodu, urobím jedno reťazkové očko. Teraz každý reťazkový priestor budem hačkovať druhý riadok. Pod každý priestor budem hačkovať 11 krátkych stĺpikov, čiže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a teraz do pevného očka, alebo tu takto niekde do stredu, urobím pevné očko. Tak sa trošku oddelia tie reťazky medzi sebou. Takže a teraz zase pod tento ďalší dávam 11 krátkych stĺpikov. 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11 a zase pevné očko niekde takto do stredu. A dobre, takže takto pokračujem druhý riadok. Pod každý reťazkový priestor háčkujem 11 krátkych stĺpikov a do pevného očka slzičky, potom pevné oko. Stretneme sa na konci druhého riadku, alebo teda na začiatku tretieho riadku. Tak, ukončila som druhý riadok pevným očkom do pevného očka. Teraz v treťom riadku si urobím osnovu znovu pre slzičky a pre reťazky. Takže sa posuniem do 6. očka, 6. očka krátkeho stĺpika 6 pevnými očkami. Čiže prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté. Tuto máme vlastne 11 krátkych stĺpikov, čiže prespodujeme v strede, teda v 6. krátkom stĺpiku. Urobíme si 3 reťazkové očka, dvakrát nahodíme, urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Druhý, tretí. Teraz, a do toho istého očka. Teraz urobíme 11 reťazkových očiek, čiže tu máme 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Teraz dvakrát nahodíme a teraz sa to bude už stále opakovať. Čiže do 6. očka krátkeho stĺpika druhého riadku budem háčkovať dvakrát nahodené zháčkované dlhé stĺpiky spolu. Čiže nájdeme si 6. krátky stĺpik, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6. A urobíme si prvý dvakrát nahodený dlhý stĺpik, ale nedokončený, čiže zhačkovaný je dvakrát. Cez dve nitky nahodím si znovu dvakrát a do toho istého očka krátkeho stĺpika urobíme, zhačkujeme teda ho cez dve nitky a nakoniec cez 3 nitky. Čiže budú tu dvakrát nahodené zháčkované dlhé stĺpiky spolu a 11 reťazkových očiek. Tak, čiže máme 7, 8, 9, 10, 11 a znovu dvakrát nahodím a 2, 4, 6 do 6. očka krátkeho stĺpika urobím nedokončený, dvakrát nahodený dlhý stĺpik a do toho istého očka dokončím dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Takže najskôr ho začkujem dvakrát cez dve nitky, potom cez 3 nitky a znovu 11 reťazkových očiek. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No a takto stále pokračujem až po 10. reťazkový priestor. Stretneme sa na začiatku 4. riadku. Tretí riadok ukončím pevným očkom do takéhoto očka, ktoré vzniklo. No a teraz budeme obhačkovávať. Najskôr budeme obhačkovávať túto časť, teda túto časť dvakrát nahodeného dlhého stĺpika a to 4 krátkými stĺpikmi. 3, 4, 3 reťazkové očka ako pikotka a potom 5 krátkych stĺpikov. 2, 3,
4, 5 a teraz sa otočím prácu, tá pracovná niť je hore a zase hačkujem popod druhý, dvakrát nahodený dlhý stĺpik a to 5 krátkych stĺpikov, 2, 3, 4, 5, 3 reťazkové očka ako pikotka a 4 krátke stĺpiky. Treba to takto priťahovať dobre, aby to pekne vyzeralo potom. 2, 3, 4 a teraz do prvého očka krátkeho stĺpika urobím pevné očko. Čiže spojím vlastne prvý s posledným krátkym stĺpikom a to pevným očkom. Teraz budeme obhačkovať reťazku. Toto si môžeme trošku prstom poposúvať, aby nám pekne vznikla slzička. A teraz hačkujeme 4 krátke stĺpiky pod reťazkový priestor. 3 reťazkové očka. Potom zase 4 krátke stĺpiky, to bude veľmi jednoduché, bude sa to stále opakovať. Takže 1, 2, 3, 4, raz, 2, 3. Čiže bude tu vlastne 5 tých pikotiek, takže budeme to ešte potom 3 krát opakovať. Takže 2, 3, 4. 3 reťazkové očka. Vždy sú oddelené 4 krátkými stĺpikmi. 1, 2, 2. Vidíte, že sa toto pekne posúva. 3, 4. Robíme 3 reťazkové očka. Všetky pikotky budú vlastne rovnaké výške, čiže 3 reťazkové očka. Tak, už máme 4. pikotku. Prvý krátky, druhý, 3, 4. krátky stĺpik. 3 reťazkové očka a 4 krátke stĺpiky. Ešte jeden, čiže 4 krátke stĺpiky. Čiže takto vyzerá, takto vyzerá naša slzička a takto vyzerá ten reťazkový obhačkovaný priestor. Čiže 4 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka, 4, 3 reťazkové očka, 4 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka. 4 krátke, 3 reťazkové očka a potom 4 krátke stĺpiky. Čiže tých krátkych stĺpikov sa opakuje 6 krát a 3 reťazkové očka 5 krát. Čiže takýmto spôsobom ďalej budete obhačkovať všetky ďalšie priestory, až sa stretneme na konci 4. riadku a ukážeme si výsledok. Takto vyzerá 4. riadok po obhačkovaní. Tieto reťazkové priestory s tými krátkými stĺpikmi a pikotkami si môžete tak potom prstami trošku poupravovať, aby boli také rovnomerné. Podobne aj tieto slzičky. No a skončili sme vlastne pevným očkom do pevného očka už. Ešte na to, aby sme to mohli zavesiť, tak si uhačkujeme reťazku ja dávam 50 reťazkových očiek, závisí od toho, akú chcete mať ju dlhú. Mne sa páči takáto, že je tam 50 reťazkových očiek.
Dobre, čiže mám reťazku z 50 reťazkových očiek. Spojíme si ju pevným očkom do pevného očka. Čiže toto pripojíme. Tak toto tu ešte by nám nezavadzalo. Robíme pevné očko. Jedno reťazkové oko. Povytiahneme a potom ten koniec schováme. Takže tak, takže máme aj reťazku. Potom nasleduje ešte fixácia. Nemusíte, alebo ak chcete, tak môžete do každej pikotky akože vkladať špendlík, ale mne sa páči to aj takýmto štýlom, ako to je. Nie sú to presne také isté pikotky, ako sú pri frivolitke, ale tak navodzuje to taký dojem, že to tak pôsobí aj s tými frivolitkovými motívmi. Takže fixovať môžete rôznym spôsobom, buď pomocou škrobu, alebo cukrovej vody, prípadne bieleho lepidla. Ja používam teraz, v súčasnosti používam vodné sklo. Takže ukážeme si potom nakoniec, ako to vyzerá po fixácii a stretneme sa skoro na konci videa. Háčkovaný venček je hotový. Priemer má 11,5 cm. Verím, že sa bude krásne vynímať na vianočnom stromčeku, prípadne na dverách alebo v okne. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ak sa vám videonávod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.